roka to nejde, a tieto motory v tomto letece FM práve ukazujú najvyššiu rýchlosť, ktorú je možné na dráhe preletieť. Pomerne veľa žien, napriek tomu, že to tak vyzeralo návodok ako nejaká chlapská záležitosť. Ako sa to vezme? Ukážka bežného výcviku ozbrojených síl Slovenskej republiky a chlapcov, ktorí svoju robotu ovládajú naozaj na najvyššej úrovni a samozrejme štandardoch na to pás. Teraz to príde, snajperská akcia, druhý vrtuľník vyčkáva v zálohe. Páchaňo bol zneškodnený, ako vidíte. Klasické zlánovanie po hrubom lane. Poznáme z filmov, z akčných filmov. Veľmi sa tešíme, že... stroj. No už ako také hrozno. Toto. Chceli by ste to zažiť? Ak máte primeraný vek, stále sa môžete. A toto uvidíte teraz. AC/DC. Správny podmas. Lujo Šialenec jednoducho v tom najlepšom slova cykle. Dámy a páni, toto nie je tá najmodernejšia technika, ako sme videli v prípade Black Hole. Ja vám poviem pravdu, že som si istý, že aj slovenským pilotom Black Hole sa zastavuje dých, keď vidia tohto pána, ako lieta. Myslím si, že obálka mu niečo hovorí, ale má to v rukách, má to pod kontrolou v tomto vrtuľníku, ktorý má veľkú históriu. Chvála Bohu, vďaka takýmto ľuďom, že to vrtuľníky ešte lietajú. Techniky, opäť sa o to profesionálnym spôsobom postarala spoločnosť Tetonix SA. My vám dáme vedieť, kedy si bude treba pripraviť svoje fotoaparáty, mobilné telefóny. Ste vedeli, o čom hovorí? A vedľa toho pilota, takže toho miesta veľa tam asi nebolo, ani nie je. Tak ale ani si ho v takomto lietadle netreba. A výraznú kosoštvorcovú, respektíve šachovnicovú kresbu na zvislých od chvostových plochách. Čiže aby sa tie lietadla, taká je absolútne typická konfigurácia alebo kamufláž tých inak kompletne strieborných lietadiel, ktoré proti sebe stáli v korejskej vojne. A toto lietadlo, ako si povedal o konštrukcii, tak má veľmi významné, veľké... Right, F-16 Taigo Thermal Team and Major Ramrod Ketchy. Tiger and Triple Roll. Takže sudový východ, alebo teda Triple Roll, trojky Roll. To je figúry, ktorú vidíme od pilota F-16 z Tiger Demo Teamu.
pri jednomotorových strojoch určite to maximálne, takže opatrnosť a bezpečnosť na prvom mieste. Tými prednými plochami. Minimálna rýchlosť, kedy čas lietadla je na pôsobení stlakových síl a čas visí vyslovene na sile ťahu motorov. Ja musím povedať, že piloti naozaj a výrobcovia nesáčajú, ak to niekto volá. Jeden zo spôsobov brzdenia tohoto lietadla bude brzdenie pomocou týchto krídel. Prednou s tým predným výškom. Sú elektronické, ale s možnosťou havarijného výpadku aj analógovo. Odomknete ho, je váš. Dobre, takže ešte raz. Stratený iPhone 13 s priehľadným obalom. Piloti majú o to veľká čest a väčší kožušik dole z hlavy pred tým, čo tu predvádzajú. Koordinácia, vyslovenie priestorová, neskutočný výkon. Toto si zaslúži potlesk, vysoká koordinácia. Presne tak, barrel roll. A povedzme si, páni, že nie sú tam žiadni mladí chlapci, ktorý stúpa 6 metrov za sekundu. Takže veľká opatrnosť. Teraz však to pôsobenie tých termických polivov nie je také akútne, pretože máme tu vysokú vlhkosť. Akrobatický pilot kvality týchto chlapcov by bol počas druhej svetovej vojny, ak by mal samozrejme aj trošku šťastia. Nevyhnutne. Nožový let, kedy slaková sila je... Tak. Nazývaný HIN, je to bojový vrtuľník, dnes už sa odprezentoval, takže typicky je svojimi nosnými prvkami po bokoch trupu pre zbraňové systémy a vpredu ako keby tykadla. Verím, že mnohí z vás, a najmä z tých mladších, niektorých kopne múza a vyskúšajú si, alebo aspoň za nič problematické pre také bežné lietanie. V tejto figúre, ktorú tu momentálne vidíte, veľmi dôležité je to, že vznikajú vrtuľové víry, ktoré prúdia. Samozrejme, títo profesionáli si to môžu dovoliť cvičenými, školenými a práve tu, na tejto leteckej show, vám ukazujú tú najvyššiu mieru pilotáže. Samozrejme, cúvanie na vrtuľníku je bežná vec, nepotrebuje na to, pokiaľ to odľahčíme, žiadne spätné zrkadlá, vzdušný priestor je voľný, ale také pristátie medzi... Tony Browningov s kalibrom, alebo teda rážo 50, tam bolo 6, po 3 na každom krýle, takže... Systémom výuky tzv. Multi-engine. Je to 600 km za hodinu a na niektorých dopravných lietadlách to takisto môžete vidieť, že jednoducho sa, ako hovorí, nehráme sa skrytmi. Samozrejme, rôzne nové rady motorov boli používané a predovšetky motory Ellison 250 C20 zapísali do histórie a momentálne tieto vrtuľníky používajú tieto motory a sú veľmi spoľahlivé. Je napríklad aj herec Tom Cruise. A pokiaľ hovoríme o týchto lietadlách, tak samozrejme tieto lietadlá sú ešte funkčné. Napríklad lotyšská akrobatická skupina Baltic Beast, ktorý sme mali možnosť vidieť na jednom z leteckých show. 16. Uvidíme. Keď by si mal pravdu, aj keď samozrejme... Tá podobnosť čiste náhodná v Milu MV2. Je to prakticky jeho predchodca, pretože mŕtvolník...
silueta exkluzívneho hostia Tomáši. Nejakého hostia, ktorý to vyhral. Toto môžete zažiť aj na vlastnej koži, pretože toto podnikajú rámci testovania na rôznych okruhoch v blízkosti Slovenska alebo na Slovensku.